Dobrý večer, vážení diváci. Rebeka. Minule sme hovorili trošička o delfínoterapii, tento sa volá Flipper Volačaj. Ty máš rôzne problémy. Serem ma manžel, mám hypotéku, zub ma bolí, nemôžem sa nemám dosť peňazov. Áno, na všetko funguje kto Flipper. Ja mám dečku, to je suchá Flipper, delfínoterapia, dobre? Dojdeš, lahneš si iba a tá energetika tam funguje. Ja sa s ním napojím, hej, na to bali, kde on tam pláva, hrá sa a vlastne ja idem variť, ty tam pol hodinu ležíš, ani to nestojí veľa peňazov, 80 eur môžeš dostať na to zľavu, keď ma kúkáš, tak ty vlastne tam ležíš, delfín ťa lieči. Cezo mňa, ja tam musím variť niekde, musím niečo robiť. Ty vlastne na kvantovej úrovni ten zub normálne vylečíš, nemáš tam nič, dojdeš na budúce Romanovi Zubárovi, tak teraz už nebolí. Takže funguje to na sucho, láhneš, fičíš na dečke, u mňa čilistové, flipper, si pláve na onom bora, ja si tam varím, energetika funguje, ty nemáš problém. Flipperoterapia. Ešte tu máme také krásne vecičky. Flipper tašku, Flipper Volačaj taška. Ja osobne som nabíjal. Môžete kúpiť e-shope u mňa na webe, tam si to klikneš. A máme tu ešte aj takýto krásny merchandisingový dečka, Flipper Volačaj dečka. Na tom si ty neláhneš a nemôžeš sa liečiť. Je to síce nabité krásne energiou od malého Flippera Volačaj, ale vlastne to není to, jak u mňa čilistové. Ale ty cítiš energiu, stačí, keď to nosíš na krku, barzy si to dáš. Dobre? Flipper. U mňa kupuješ e-shop.